Chápeš? Moje heslo bolo Damie Animas. Damie Animas? Damie Animas. Čo znamená? Po akom to je? Čo po latinsky? Latinsky? Počkaj, latinsko. A lotyšsko, ale latinsko? Latinsko neexistuje, ale hovorí sa po latinsky. Nevieš po latinsky nejaké slova? No, počkaj. Viem po anglicky. Anglicky? Viem po nemecky. Po nemecky? Možno po francúzsky, keby si bol veľmi dobrý, možno by som niečo povedal. No. Ale po latinsky, prosím ťa, nevymýšľaj si zase. Teraz si tu ležal v nejakej skrinke, zrazu tancuješ a teraz vieš, že po latinsky. No presne, o to ide práve. Chápeš to? Viem aj po latinsky. Bosko, toto sa mi nezdá. Ale nechajme to tak. Ja mám, vieš, aký nápad? Čo si? Poďme ku nám domov. Pamätáš si to? Domov? Ideme k tebe domov. Výborne. Dáme si pizzu a pozrieme si telku. Pizzu. Pizza. Margarita. Áno, sír, šunka, šampiňony. Nie, Margarita 1830. Kráľovne Margarite spravili pizzu v Taliansku. Bosko, prečo ja? Bosko, poď ku nám domov, dáme si tu presne tú Margaritu, pozrieme telku a všetko uvidíš. Neboj sa, poď. Bude pizza, Margarita. Nám to trvalo, ale sme tu. Dovosko, nech sa páči, usaď sa u nás ako doma. Že si zašpiníš túto čiernu, neviem, čo to je mikina, či čo to je? Dobre, sa to dostane. No a to je on, dobre, ne? Čo to je? Pasuje nám to spolu. Čo to je? Čo? Jak čo to je? To je televízor! Televízor? Bosko, televízor, čo? To pozeráš. Čo to robí? To nemyslíš vážne. No to je škatulka, kvietok tu, iba kvietok. Sorry, ale keď už nevieš ani čo je televízor, dobre, pochopím, smartfón, OK, starší ľudia majú s tým problémy, dobre, ale televízor, prosím ťa, vieš, ako to je super vec, sadaj tu, pozri sa sem. Toto je ovládač. Áno. Pochopil si, ovládač. Ovládač. Skúsi to opakovať? Ovládač. Super. A teraz, toto červené tlačidlo, farby dúfam, že zostane. Á, jasne. Super. A teraz, keď to stlačíme, spustí sa nám program, môžeme pozerať, čo chceme, tu sa zabavíme, veľmi to bude dobré. Takže Bosko. Toto robia dnešní ľudia. Toto, veď to je skvelá zábava. Daj zábavu. Tak, skús to stlačiť. Zapínam to. Hop. Vítajte v televíznych novinách s Vierou. V dnešnom večernom vydaní si objasníme kauzu zmiznutého psa. Čo sa stalo so Sidarom, to vám oboznámi Oto Plavčík. Ešte pred niekoľkými dňami za týmito múrmi štekal pes. A miestni sa nazdávajú, že komunita Salesianskej cirkvi ho siedla. Dobrý deň. Chceli by sme sa vás opýtať na vaše stanovisko k zmiznutému psovi. Prepačte, k tomuto nám predstaviť sa nemusíme. Pre dobrú reportáž musíme teda riskovať aj vlastný život. Ideme po stopách a sme už blízko miesta činu. Pes zmizol. Pes nie. Buda je prázdna. A už dávno stadiaľto zmizol puch po psovi. Čo sa teda stalo so psom? Vyzerá to tak, že táto záhada nikdy nebude odhalená a... Skeďo máte túto polázku?
Salesianská domáca. Domáca? A viete presne, čo tam do nej dali? Ja neviem povedať, že je domáca, že je to tajná receptúra. Tak tu na to vidíte, milí diváci. Tu je jasný dôkaz toho, že tohto psa komunita Salesianskej cirkvi zožrala. To si to vidí, čo? To sa deje v svete, dáme si niečo lepšie. Dáme si niečo lepšie. Nejaký koučil. Čo koučil? Konečne niečo užitočné, no Bosko, priuči sa niečo. Co robisz? Ja zváram, aby... Klinček, nemáš? Klinček? A jaký klinček? Taký akurát, aby bolo dobre. No tak, postačí. A nejaký palivo? Sladivo. Ale vrátiť pani. Díky. Čo ty vieš? Ešte, poď. Dobre. Akurát, sa to nemyslím. Dobre, metru vrátime. Tak máš. Díky. To je to svetí aj národe tvoje. Taký sa. Pani, ale toto nie je dobré. No, asi si prepneme niečo lepšie, ale celkom dobre spravili ten oni, nie? Prepneme to, dáme si tam niečo lepšie. Čo mám stlačiť? To je jaký program? Bosko, toto. Aha, skúsime tam dať niečo lepšie. To je zaujímavé, tento senzi, to mi páči. Toto si ešte nevidel? Počúvaj, tam je... Milí diváci, táto Ticho, Bosko, gratulácia to chce počuť. bola pre Mariana Ferenca z Košic. Prezradím aj meno od koho. Viktória Pirošová zo Senca vám sem poslala takúto peknú pesničku. Verím, že sa vám páčila. Ďakujem. Úžasné. Skvelé! Ale dáme si asi niečo iné. Dajte niečo iné. Senzi, Ale zahraj nám pesničku, chápeš, Bosko? Zahraj nám pesničku, dáme si tam niečo iné. A nejdeš, počúvaj, niečo by sme si k tomu nedali? No ale... Pukance, ja som vedel, že som mu niečo zabudol. Pukance. Bosko, tie pukance. A, ja som vedel, že tu budú. Dobre. Wow! Pukance. Perfektné! Toto dáme si k tomu. Ale ja ti najprv ukážem, ako sa to je, dobre? Takže prídeš, odtrhneš si kúsok, ale kúsok, veď nebuď taký nenažraný. A dáme si ďalší Tak, program? žuláš? Čo? Áno. Áno. Ale niečo tam zapni, aby si to Zapni nám ďalší program. Hop! Pozri, relácia Zahradka. Konečne niečo pre nás. Ja som mal, moja mama mala Zahradku. Čo tam bez toho?
Vítam sa tu v dnešnej relácii v tejto prekrásnej, nádhernej záhradke Bena Hlínečka. Tento záhradkár je prezývaný aj Zelený záhradkár a my sa dnes v tejto zimnej dobe ideme pozrieť, čo sa dá robiť v záhrade u Salesiánov vo Veľkej. Dobrý deň! Dobrý deň. No, tak čo môžeme robiť v týchto zimných mesiacoch vo svojej záhrade? Na úvod by som sa chcel ospravedlniť za mou slovakizovanou češtinu a ne češťacu slovenštinu. Takhle, v týchto zimných mesících bychom napríklad mohli začať kopať základy pro sklej. Púda je v týchto mesících zmrzlá a my môžeme využiť touhleto vlastnosť. Púda sa nám teda pri kopání nezosýpa zpět do jámy. Aký je ďalší postup pri tvorbe takéhoto skleníka? Jámu vylejme betonem a pak staviame z týchto plastových vláh. Aha. Ja sa chcem spýtať, že prečo pri tvorbe skleníka používame plastové fľaše? Tyhle plastové láhve sú ekonomicko-ekologické, sú výhrební a tým, že sú rôznofarebné, dodávajú našim rostlinkám široké spektrum svietla. Pustíme sa do toho. Som zvedavý, ako vyrobia. Ako im to bude držať. Výborne, výborne. Ale sú šikovní, nie? No, Hlínečka. Dobre, ja by som sa chcel spýtať, že čo by sme odporúčili záhradkárom, ktorí takýto ekoplastovník širokospektrálny už doma majú? Myslím, že takýchto skleník plastovník ešte nikto nemá. Je to môj vynález. Chápem, určite chápem. No ale predsa len v týchto zimných mesiacoch by sme mohli robiť aj niečo iné. Tak čo by ste odporúčili záhradkárom? Môžem napríklad prorezávať stromy. A aké stromy? Veď to sú iba krásne mladé stromčeky. Víte, to je jak s malýma deťma. I když sú malé, nechci im musíte stříhat stát. Tak ja som vás teda poprosil o názornú ukážku, že ako sa majú správne orezávať stromy. A teraz sa Bosko dobre dívaj. Hoši, nedáte si to fotku? No tak pustite si tam ešte niečo. Ešte stlačiť túto štvorku. Skúsim stlačiť teraz štvorku, uvidíme, čo nám dá štvorku. Daj, stlačam štvorku. Konečne, to sme chceli. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. To je niečo pre mňa. Drahí diváci televízie Luxus, dnes vám vynášame priamy prenos slávnostnej svätej omše z baziliky spisovateľa svätého Jána Evangelistu v Poprade Veľkej. Svätú omšu celebruje monsignor Piotr Paslík. Na organe hrá Juraj Píšťalka. Spieva chrámový zbor zo Spišskej Novej Vsi. Prajeme vám hlboký duchovný zážitok. Čísla piesni 5, 4, 3, 2, 1. Začíname. A to už
poznám, veď toto robím každý jeden deň, takže dáme si tam opäť niečo iné. Čo navrhuješ ty teraz? To som si mohol pozrieť aspoň troška bosko. Nie, tak... Máme tam niečo No, toto je dobré. Čo je? Neboj sa, pozeraj. Ale priprav sa. Áno. Tak, pán Leraček. Piatoček. Nevytkni si na opätku členaček. Takže, modná polícia aj tentokrát udelovala veľa pokút. Nemuseli sme nás hľadať. Hneď pred televíznym štúdiom sme našli najhorší outfit roku 2015. Nemenovaný Zarian Machar priniesol novú modu zvonových sukní. V kombinácii so značkovými topánkami a norskou bundou vytvoril novú kompozíciu kňazskej módy. Celkový outfit odhadujeme za cenu... Neverím za značky. Za cenu... Spolu s topánkami značky. Za cenu... No, vieš čo? Prepneme radšej niečo lepšie. Bosko! Dáme si tam. Dáme si ešte jeden program posledný. Dobre, tak vieš čo? Dajme teraz devinu. Dáme si devinu, tak ideme na devinu. To sú naše hviezdy. Hviezdy nášho neba. To povedať nie vždy. Vedia ako treba. Poznajú už každý Slovák. Maliačo jašaky. Každý čaká na ich slova. Čo zaznie v telke? To sú naše celebrity, rozprávajú samé hity, na stretnutie s nimi pozývame my. Ako by si poskytli prvú pomoc dieťaťu, ktoré sa dusí? Tak ja ako správny Salesian by som ho zachránil. Si sa. Hej? Však aj tak nás musíš dobre. Poprosím, to čo je dvojhláska? Viete, to my tam Slovenčinu, kde ja som bol na misiách, viete, ja som bol na misiách na Sibíri, tak ja som tam nepoužíval žiadne dvojhlásky tam po rusky, viete, ja mám ten veľký, viete, jak sa to volá, slovník, viete, tak ja nepoužívam také, že dvojhlásky, ale viem vám povedať, ja taký dobrý kuchár som, viete, tam na Sibíri, tam na prírodnom sme všetko robili, všetko, veverička s chlopami, to, viete, ako, ja vám môžem pohovoriť, koľko chcete, ale žiadne dvojhlásky to neviem ja, ale kebyže sa pýtate taký recept na veveričku, to vám viem zaručene povedať, najlepšie je to na prírode. Ktorý rozhlas oslaví 19. októbra 90. výročie svojho vzniku? Keď som bol mladý, počúval som kadejaký rozhlas. A teraz počúvam už len ten jeden, ako sa volá. Vidíš, jak je to so starým človekom, nepovedal. Ale keď tomu svojmu spolubratovi pridám 2 prespony, vatikánsky. Aký je rozdiel medzi ekonómiou a ekonomikou? Tá, jedno horšie ako druhé. Viete, ja ako popránsky salesiansky ekonóm by som vám to prirovnal asi takto. Tak keď môžete spadnúť na ruku, tak radšej spadnite na hlavu. Zaujímavé! No dobre, počúvaj. Bosko, ale už dosť televízora. Dosť televízora. Ale musím povedať, že je to zvláštna vecička. Túto anténu som si mali dať nižšie, ale celkom signál bol dobrý.